Priatelia, tak premiér tejto vlády v demisii, ktorá by mala v prvom rade riešiť predčasné voľby, urobil viníkov za vysoké zálohové faktúry za energiu z podnikateľov, firiem a samospráv. Podľa Hegera si môžu za vysoké zálohové platby podnikatelia a samosprávy sami. Pretože vláde nepovedali, že takéto vysoké platby nechcú platiť. Edo, to si naozaj taký hlúpy? To si naozaj čakal, že podnikatelia a samosprávy budú s radosťou platiť o 300, 400, 500% a v niektorých aj o 1000 viac, ako mali doteraz? Vyhovárajú sa jeden na druhého, ale zodpovední za túto situáciu sú všetci. Ako aj kazateľ Heger, Matovič, Hirman, takisto aj Sulík. V najbližších dňoch vám ukážeme, ako vládni predstavitelia klamali a klamú o pomoci podnikateľom. A aká je skutočnosť? Heger by mal už konečne prestať snívať o svojej 76-ke a priznať si svoju neschopnosť. A pristúpiť na čo najskorší termín predčasných volieb.